Čaute, tu je Crash a keďže je dneska 1.12., tak už ako máte možnosť vidieť, mi prišla konečne hra. Je to Rainbow Six Art of Zig Edition na PS4 a je to teda v takomto boxe. Tak. No a teraz ideme teda to otvoriť. Ešte pozrieme takto cez obal, čo to tam je. No zaostrimi. Takže sú tam nejaké zlaté skíny na zbranie. Nechcem to zaostriť. Tak. No a teraz to teda otvoríme, teda vytiahneme. No, keď otvoríme tu, teda keď to vysunieme z tej krabice, tak sa nám tam ukáže takáto krásna škatulka, akože. Tak, no, takže tu je príručka, alebo teda knižka, taktická, no a už potom DVD, Blu-rayko, ktoré už videl asi každý, kto má túto hru. Trochu to prelistujeme, obsah približne, ak mi to zaostrí. No je to konzulát, napríklad mapa, ktorú sme už aj v bete videli, konkrétne uzavretej. Dobre, takže budú aj teda nie let's play, ale live streamy z tejto hry, už možno aj dneska. Uvidím, ako budem stíhať. Dobre, takže to je všetko. Ja sa s vami lúčim. Čaute.